Wow, to je piercing, hej? Inak vy to prečo robíte, že si odkladáte na všetky možné stoličky, ktoré nájdete v byte veci? No, to robím ja. Ahoj, vítajte u tohto videa a toto bude opäť líčiace video, klasika u mňa. A sorry, že vyzerám ako trpaslík, ale proste... Jaj! No a zmenila som opäť farbu vlasov a mám príčesky. A to je všetko, všetky novinky. A mám toto čiapko jak úplný debil, ale je mi to proste takto pohodlné a tie vlasy mi nejdú moc do ksichtu a k mojej výške to celkom hodí. Celý make-up som si už spravila, aj obočie, takže ideme proste iba na oči teraz. A namiesto bázy použijem túto Jumbo ceruzku od NYX v odtieni Milk. Je biela, takže tie tiene budú na tom pekne síte. Na celé viečko teda nanesiem túto ceruzku. Ja som si... Zase som skopla do toho statívu. Na celé viečko použijem tento žltý štetec. Je to MAC odtieň, ale neviem ako sa volá. Wow! Teraz ideme použiť taký oranžovo-červený tieň z tejto paletky od Urban Decay Electric. Tento tieň sa volá Slow Burn. Zoberiem si špinavý blendovací štetec a ideme na to. Snažím sa ho použiť od záhybu oka. Istý tieň nanášam na vonkajší kútik oka a snažím sa to zapracovať do toho žltého tieňa. Pod obočie použijem ešte biely trblietavý perleťový tieň, aby nám to trošku ešte viac prejasnilo aj to obočie a celkovo to oko. A použijem takýto monotieň od NYX v odtieni Diamond Lust, ktorý je strašne krásny. Zatiaľ to vyzerá fajn. Teraz ideme vytvoriť linku a chcela som vyskúšať túto od Essence, ktorá je Liquid Ink Eyeliner Waterproof. Fuck! Už neviem koľkýkrát som si kopla do toho statívu a teraz ani neviem, jak presne to bolo. Do vnútorného oka ešte použijem túto NYX Jumbo ceruzku v odtieni Milk. A spraví to celkom pekný rozdiel, ako je vidieť. Myhalnice nájdem, ale lepidlo bude väčší problém. Trási sa mi ruka, slzami v oči. V tej vrstve si ešte nanesiem maskaru na tie horné myhalnice, aby som ich vlastne viac menej tak spojila s tými umelými myhalnicami. Jo, a táto maskara je od Avon, je to že Winged Out maskara. Není až taká úplne mega výrazná, takže je super aj na tie spodné myhalnice.
čiernou ceruskou od Urban Decay Perversion odtieň, proste klasická čierna ceruska, ale strašne dobrá. Tak ešte s ňou obtiahnem tú, ako to nazvať, proste tú vnútornú linku hore. Pôvodne som chcela niečo vymyslieť s nejakým veľmi výrazným rúžom, nejakou takouto farbou, a použijeme radšej niečo obyčajnejšie a použijem takýto krásny odtieň od NYX Lingerie, alebo tak sa číta. Je to odtieň Embellishment. Tento rúž som si fakt zamilovala, ako tá farba je úplne dokonalá. Takže líčenie je viac menej hotové, ne že viac menej, je proste hotové. Je to niečo výraznejšie, kriklavejšie, ale páči sa mi to. Dúfam, že toto líčenie sa vám páčilo, ak sa vám láčilo. Ak sa vám tento tutoriál a líčenie páči, tak dajte like, potešíte ma tým a samozrejme, ak ma ešte neodoberáte, tak akože subscribe, pretože budú ďalšie videá. Chápete? Proste vidíme sa na budúce. Pa, pa! Tak ma nájdete na diskotéke.